Je tu prvý diel novej série menom Genialis je tým. Genial je program, ktorý nám umožňuje vytvárať unikové hry, kvízy, prezentácie. Jednoducho všetko, čo je zaujímavé, keď sa chcete niečo naučiť. V dnešnej prvej lekcii si ukážeme vytvorenie hry, kde budeme hľadať v podstate duplikáty. Tak zaregistrujeme sa na tejto stránke. Je platená verzia bezplatná, my používame bezplatnú verziu. Najlepšie je zaregistrovať sa cez účet Google, na čo si pamätať nové hesla. Všetko, čo vytvoríte, bude vo vašom priestore MySpace. No a sa tu používajú šablóny, môžete samozrejme začať od znova. Pozrieme si šablóny, templates, a použijeme šablónu s názvom hra, zvieracia hra a hľadáme dvojníkov, double animals game. Dáme si to pozrieť cez oko, hľadáme rovnaké zvieratá. Toto všetko môžeme preložiť do slovenčiny, je tu časovač, rovnaké zviera. Kačica, príbudne hviezdička, skúsim dať svoju odpoveď, sa objaví toto logo, čas samozrejme beží, hľadáme ďalšiu rovnakú dvojicu, môžem kliknúť buď tu alebo tu, kliknem tento raz sem, pes, opica, mačka, delfín, krapi rovnaký, pes, vidíme, že hviezdičky pribúdajú a posledné medveď. Môžeme začať odznova, čas sa zastaví. Použiť tú šablónu môžeme zmeniť farebné rozlíšenie. Použiť. No teraz si môžeme robiť s tou šablónou, čo chceme. Tu máme jednotlivé slajdy, stránky. Môžeme dať zobraziť buď mriežku, takto to vyzerá, alebo zoznam. Máme tu 9 stránok. 8. Toto je už na pridanie ďalšieho. Tu máme rozmery. Tak ideme na úvod. Keď to klikneme, vidíme, že to môžeme editovať. Nájdi čo najrýchlejšie dvojicu. Nájdi čo najrýchlejšie dvojicu. Alebo pár. Dáme pár. A toto môžeme. Dáme, že dvojnici. Hraj, aj to môžeme preložiť. Hraj. Môžeme si dať náhľad. Hraj. Tu sú inštrukcie, keby sme si pomysleli, že to je príliš ľahké, tak inštrukcie môžeme aj vyhodiť. No a keď si ešte pozrieme tú prvú úvodnú stránku, klikneme na hraj, všetko, čo je modré, je použité. Je skupina a tu je, že ak na to kliknem, to je interaktivita, to je veľmi dôležité, že pôjdem na ďalšiu stránku. Takže som tu, ďalšia stránka je toto. Môžem skočiť na poslednú stránku, na prvú stránku, predchádzajúcu stránku, vrátiť sa späť, ďalšia stránka. Tak, dajme tomu, že nechcem mať inštrukcie, môžem ich vymazať tu. Ale bude to fungovať naďalej, pretože ďalšia stránka teraz bude priamo stránka z rohu. Môžeme si to vyskúšať. Oko, náhľad. Vidíme, že je tu aj zvuk, hodiniek. A teraz ideme zmeniť
to je to zvieratko, dáme editovať. Presunieme sa na toto a vidíme, že keď dáme to zvieratko, ktoré má byť, celý sa ide na ďalšiu stránku. Tam sa zafarbí jedna hviezdička, objaví sa na chvíľu táto ikonka, tu sú zafarbené dve hviezdičky, tri hviezdičky. Tak ideme najskôr na túto. Ešte pozrieme nesprávnu odpoveď. Tam máme akciu okno. A to okno, že sa objaví táto ikonka a priesvitne. Môžeme to editovať, môžeme tú ikonku zmeniť. Tak ideme zmeniť tú správnu odpoveď. Môžeme že nahradiť. Máme tu kačicu. Môžeme využiť program umelej inteligencie Designer od Microsoftu a dáme si nálepky. Generovať. A dáme si nejaký tento tigra sa mi páči. A teraz ten zmením to na kačicu. Všetko sa tam môžem nechať generovať. Tu máme tipy, čo môžeme urobiť, ako treba dávať tzv. Prompty. Ten designer ten mení text na obrázok. Záleží na vašej fantázii, čo vytvoríte. Mne sa najviac páči práve táto sekcia nálepiek, pretože robí presvitné pozadie. Takže máme takúto dvojicu. Dáme to stiahnuť. Najskôr ten prvý obrázok. Malo by to byť. Prepneme sa na druhý. Povoliť a stiahneme aj toto. Malo by to byť. Vrátime sa na Geniali. Späť. Mám to tu medzi môjim priestorom editovať. A teraz nahradíme kačicu našim obrázkom. Nahrať. Link nemôžeme použiť, pretože nebola tam koncovka HTTPS, nebol tam aj vlastne odkaz, takže použijeme zariadenie. Teraz tam musíme potiahnuť ten obrázok. Musím si prepnúť toto zobrazenie. Takže som to stiahol viackrát, tak predpokladám, že tento prvý by mal byť. Prepol som to, dobre, tak by to už malo ísť. Musím zrušiť zobrazenie na celú obrazovku. Alebo môžeme to dať takto otvoriť. To je ten prvý obrázok. Môžeme skúsiť hneď ďalší nahrať. Som to stiahol viacejkrát zbytočne, dobre. Asi vyberieme, ktorý chceme nahradiť. Či tento, chceme tento nahrať. Dobre, môžeme to otočiť a ešte musíme nahradiť zodpovedajúcu dvojicu. Tu vidíme, že môžeme kliknúť hoci kde. Ďalšia stránka je aj tu. Nahrať. A už to mám teraz nahraté, takže by to malo byť niekde tu. Tu sú ilustrácie, ktoré môžeme hľadať priamo cez Geniali, ale moje by... Mali by tu byť niekde aj tie moje cez zariadenie. To som použil, teraz použijem toto. A nie, som dal dva rovnaké, takže chyba. Zariadenie a tento chcem. Tak, takže túto dvojicu budem hľadať. Idem si vyskúšať, či to funguje. No a
Týmto spôsobom by som mohol nahradiť aj všetky ostatné zvieratka. Funguje to. No a ak ste zvedaví, že odkiaľ ide tá hudba je tu. Nemôžeme to logo skryť, ale vieme, že je tam hudba, keď dáme editovať audio. Toto je tam, no vlastne to ťuknutie je tam iba. Audio prehrávač je skrytý, automatické prehrávanie. Toto zabavíme buď Escape, najlepšie Escape-om. Neviem, či to funguje, keď kliknem niekde mimo. Môžeme samozrejme pomeniť aj tieto nápisy. Ukážeme si to iba na prvej časti. My sme dali tomu názov, že dvojnici. Takže samozrejme by sme mali teraz pomeniť aj v ďalších slajdoch, v ďalších stránkach, tam kde máme tú kačicu. Takže kačica bola iba na prvej, tu nie je, ani tu nie je. Ale niektoré zvieratká sa vyskytujú opakovane, samozrejme nemusia byť všade rovnaké, môžeme dať na jednej stránke iné zvieratka, na ďalšie iné. Aspoň to bude zaujímavejšie. Môžeme meniť aj veľkosť, ako potrebujeme. Môžeme to zmenšiť, zväčšiť. Potom, čo znamená tie ďalšie ikonky, tak tu máme animáciu. Máme animáciu, keď prejdeme myšou, animácia pri vstupe. A máme zoom. Zoom je to, že to postupne zväčšuje. Napríklad môžeme dať takto, že sa odráža, keď na to ukážem myšou, alebo sa to otáča, necháme zoom. Kliknem mimo, to nezmizne. A, zmizne. Takže buď escape, alebo kliknúť mimo. No a keď sme spokojní, môžeme zmeniť draft na verejné alebo na súkromné. Neviem, či to funguje, to súkromné aj pre neplatenú verziu, vyskúšame súkromné. Všade, kde je hrdička, to je prémiová verzia, takže my môžeme dať iba verejnú verziu. Takže publikuje sa to cez toto publik. Odkaz získate tu. Keď to publikujem, tak sa tu objaví odkaz. Tu je meno ry, popis ry. Heslom to môže chrániť iba majiteľ prémiovej verzie. No a potom týmto to môžeme spustiť, keď to publikujeme. Počas práce si dávame náhľad. Môžeme si zavolať aj spolupracovníkov. Na jednom súbore môže robiť viacej ľudí. Tu mi ukazuje moje meno.